Poďte so mnou cestovať v čase. Vrátime sa do 90. rokov a do bytu, kde som vyrastala. Tento štvorizbový byt je unikátny nielen tým, že má 90 metrov, ale aj že je jediný svojho druhu. Takéto byty sa totiž dedia, nepredávajú. Ak si nemal takúto izbu, tak nie si milenial. Okrem platonických hlások zbrava bolo povinnou výbavou aj takýto stolný počítač, na ktorom si každý odsedel 8 hodín denne hraním Counter-Strike. Ak si patril k muzikantom ako ja, tak na takejto gitare si testoval nielen statiku paneláku, ale aj nervy susedov. V tejto izbe bývala moja večne zle naladená sestra, ale za to krásne kreslila na okna. Južania určite pamätajú. Kuchyňa, v ktorej každú nedeľu rozvoňavala maminina štrudla. Komora, do ktorej ma súrodníci zatvárali, keď naši neboli doma. Túto obývačku doplňali krásne panelákové tapety, ale okrem toho my sme tu ako bonus mali ešte aj plagát Freddieho Mercuryho. No na takomto balkóne sme s bráchom strieľali ľuďom po nohách plastovými koltmi. Okolie má tiež svoju story. Tu som zažila prvé lásky, pokárhania aj od riaditeľa. Týmto pozdravujem pani Lochmanovú. A minimarket, kde aj osadenstvo ostalo po rokoch rovnaké a kde ma tatko posielal s papierikom, aby mi predali Marsky. Ja vám nepredávam nehnuteľnosť, ja vám predávam históriu.